Progresívne Slovensko má okolo 20% v prieskumoch a je medzi mladými ľuďmi jednoznačne najpopulárnejšia strana so 45%. Voliči Progresívneho Slovenska sú najmä ľudí z Bratislavy a Košíc a hlavne mladí ľudí. Je to jasné, prečo to tak je. Ľudia nechcú Fica a chcú mať stranu, ktorá vznesie Slovensko na úroveň západnej Európy. Ale ako vyzerá západná Európa dneska? Nevyrastla im len ekonomika, ale ešte oveľa viacej kriminalita a počet príjemcov sociálnych dávok. Pozor, toto nie je útok na voličov Progresívneho Slovenska. Ja chcem len upriamiť pozornosť na následky migračnej politiky, ktorú Progresívne Slovensko podporuje. Na našej strane si možno predstavujeme voličov Progresívneho Slovenska ako LGBT fanatikov alebo ultrafeministky. Áno, takí sa nájdú v Progresívnom Slovensku, ale to je len menšina tých členov a voličov. Ja mám v rodine veľa voličov PSK a oni ich volia, lebo ad 1 majú dosť svicovej vlády a ad 2 vidia, že časť rodiny žije v zahraničí, lebo sú tam lepšie podmienky. A slogan PSK kvôli tomu aj je: poď s nami tvoriť Slovensko, z ktorého nebudeš chcieť odísť. S tým súhlasím aj ja. Ale oni to chcú presadzovať tým, že majú identický program, ako mali liberálne strany v západnej Európe na začiatku storočia. Tým, že sme o pár desaťročí dozadu, tak vidíme, aké následky tá politika okolo migrácie a sociálnej spravodlivosti mala na tie krajiny. Ekonomika síce trochu vyrástla, ale za to sa kriminalita oveľa viac zvýšila, a to kvôli migrácii. Mesta ako Londýn, Paríž, Brusel a Frankfurt boli takedy úžasné a bezpečné mesta, lebo tam predovšetkým žili miestni. Ale potom prišli migranti z Blízkeho východu a Afriky a premenili tie mesta, že ich nie je vôbec rozpoznať. Londýn je centrum pre bodné útoky. Paríž vyzerá ako Afrika. V Bruseli sa strieľajú rôzne cudzie gangy a Frankfurt je centrum pre Afgánov a drogy. Ak si myslíte, že preháňam, tak sa pozrite na videa o tých miestach na YouTube alebo na Twitteru. Alebo ak chcete zažiť, aké to je mať veľkú mimoeurópsku menšinu, ktorá je kriminálna, tak choďte na východ Slovenska, kde nájdete takéto veci. A pretože som nikdy nebol na východu, tak bude jeden z mojich followerov, ktorý tam žije, o tom rozprávať, aké to je mať ľudí v krajine, ktorí nerešpektujú Slovákov a kradú peniaze od štátu. Tak ďakujem za slovo. Rád by som sa aj ja k tomu vyjadril. Ja ako obyvateľ východného Slovenska, ktorý žil nielen v Prešovskom, ale aj v Košickom kraji, no momentálne žijem v Košickom, tak som si zažil kopec bizárnych vecí. A jedna z nich sú Rómovia. Rómovia na východnom Slovensku, ako každý východniar vie, je dosť zlá. Je tu ich veľa. A potom sa to aj prejavuje v kriminalite. Veľa ľudí hovorí, že Rómovia sú výborní ľudia a tak ďalej. A obkecajú to tak, že Rómovia za nič môžu, za všetko môžu bieli. No, tak to vás dám do omylu, lebo to tak vôbec nie je. Týmto neukazujem na to, že som rasista alebo niečo. Ja sám nemám nič proti Rómom. Mám rómskych kamarátov a mám ich kopec, lebo vedia byť normálni niektorí. Ale veľa z nich, ktorí vyrastajú napríklad v prostredí, kde sa nerešpektuje zákon a kde sú prídavky ako zadarmo peniaze, tak sú drzí a prikláňajú sa k násiliu. Kopec mojich bielých kamarátov mali s nimi problémy, lebo títo Rómovia, oni nerešpektujú políciu. Preto aj vznikla idea MOAPS. MOAPS sú vlastne takí meskáči, taká mestská polícia, ktorá chodí a vlastne upozorňuje svojich obyvateľov, takže Rómov, že toto nerobia. Lebo Róm bude počúvať iba Róma. Väčšinou Rómovia, keď sú konfrontovaní s týmto, že zneužívajú systém a milosrdnosť ostatných, tak nazývajú týchto ľudí rasistami. Títo ľudia nikdy nedokončia školu. Lebo moja baba pracovala v detskom domove a ona mi sama povedala: Róm je len vtedy dobrý, keď vyrastá v dobrom prostredí a keď nemá kontakt so staršími a horšími Rómmi. Ďakujem pekne za tvoj príspevok. A ten fakt, že východnári s takou menšinou žijú, je vidno na prieskumoch a volebných výsledkov. Veľmi málo ľudí volia Progresívne Slovensko na východe, lebo východnári vedia, že kultúrna rozmanitosť a ten štedrý sociálny systém nefunguje, keď máš ľudí, ktorí ho nielen zneužívajú, ale aj zhoršujú život každému, ktorý okolo nich žije. Skúsme sa ale na to pozrieť z hľadiska niekoho, kto žije na západnom Slovensku. 99% všetkých ľudí sú Slováci alebo Európania, ktorí pracujú, platia dane a sú integrovaní do spoločnosti.
Je to jasné, že si potom myslia, že všetci migranti sú ako oni a keď potom vidí, že migranti priniesli západnej Európe bohatstvo a lepší život, tak si samozrejme budú myslieť, že takto to bude aj pre Slovensko. Ale bohužiaľ to tak nie je. Jediný dôvod, prečo otvorené hranice boli dobré pre ekonomiku v západe, je lebo veľké firmy majú lacných pracovníkov a máš celkom viac ľudí v krajine, ktorí míňajú peniaze. Čo to ale má za následky? Domáci budú mať menej práce, bývanie sa ešte viac zdraží, naša kultúra bude miznúť a Bratislava bude tak bezpečná, ako je dneska Londýn. Tento odkaz je hlavne pre vás mladých, čo volia progresívne Slovensko. Imigrácia je len dobrá pre veľké firmy a skorumpovaných politikov. Ale čo budete mať vy z toho, keď tu bude viacej migrantov? Môžete zabudnúť na vlastný byt. Môžete zabudnúť na robotu, lebo ju imigrant zrobí oveľa lacnejšie ako vy. A môžete zabudnúť na Slovensko, akého poznáte teraz. Pripravte sa žiť v spoločných bytoch. Pripravte sa, že nenájdete brigádu a pripravte sa na to, že budete menšina vo vašej vlastnej krajine. Ja viem, že nechcete Fica, ale sú iné hnutia na miesto progresívneho Slovenska, s ktorým môžete protestovať súčasnú vládu. Ak sa vám konzervatívne strany nevidia, tak stvorte vlastnú stranu, ako to urobili progresívci v Nemecku. V Nemecku sa rozdelila strana Bündnisser Wagenknecht od ľavicovej strany Die Linke, lebo chceli mať prísnejšiu migráciu. Ja by som bol ochotný tolerovať progresívnu vládu, dokiaľ budeme mať zatvorené hranice, lebo migrácia je len krátkodobé riešenie. Ale za 30 rokov budeš mať ten istý problém, len s tým rozdielom, že Slovensko bude kompletne premenené. Dlhodobé riešenie, ktoré bude trvať minimálne 20 rokov, dokiaľ bude úspešné, je mať viac detí a tým, že to štát bude podporovať. Len tak nám ostane Slovensko. Zdieľajte prosím toto video s niekým, kto by volil progresívne Slovensko. Ja som Slovak Rojper a vidíme sa na budúci týždeň.